Organizačný tím zo Žiarskej nemocnice pripravil už 16. ročník Žiarskeho sesterského dňa. Témou konferencie bolo ošetrovateľstvo v praxi. Žiarsky sesterský deň oficiálne začal kultúrnym programom žiakov zo základnej umeleckej školy Zity Strenadovej Parákovej v Žiari nad Hronom. Zdravotné sestry, pôrodné asistentky, ako aj iný zdravotnícky personál z celého Slovenska privítal v Žiari aj primátor Peter Antal. Ja som veľmi rád, že tento sesterský deň má svoju tradíciu, že sa koná už jeho 16. ročník. A čo ma osobitne teší, je, čo som sa dozvedel pri príchode, že je účasťou ten asi najväčší. Že je tu 550 vás, sestier, pôrodných asistentiek, ktoré ste prišli, aby ste si vymenili skúsenosti, aby ste sa tu vzdelávali. A pre mňa je to možno dôkazom toho, že konečne sa začína niečo otáčať aj v našej spoločnosti, keďže ma zaujíma nielen naše mesto, ale aj tým, že som poslanec Národnej rady, aj to, ako naša krajina kam smeruje, ako vyzerá. A zároveň som rád, že súčasný minister je hodnotený z tých lepších ministrov, a možno je to aj práve preto, že počúva vás, lekárov, zdravotné sestry. Aspoň chcem tomu veriť, že to tak bude. Tradíciu Žiarskeho sesterského dňa založila pred 16 rokmi zdravotná sestra pani Milota Kašová. Stretávajú sa na ňom zdravotné sestry, aby získali nové informácie v odbore ošetrovateľstvo a ešte viac si prehlbili svoje dlhoročné poznatky a skúsenosti. Od dnešného dňa očakávam, že sa dozviem nejaké nové informácie, čo sa týka ošetrovateľskej starostlivosti v zdravotníctve, pretože zaujímajú ma aj iné veci, nielen tie, v ktorom teda odbore robím. A v podstate z týchto prednášok sa teším, alebo veľmi som zvedavá na témy senior ako obeť násilia a Alzheimerovú chorobu, pretože to sa tak najviac približuje vlastne k téme alebo problému, čo ja s pacientami robím. Tento ročník je zaujímavý aj tým, že budeme mať celkovo 20 prednášok z rôznych oblastí zdravotníckych pracovníkov, sestier aj iných. Máme tu zástupcov z fakulty, čiže prvý blok bude venovaný ich prednáškam. Verím, že budú veľmi zaujímavé a užitočné pre našu prax. Na prednášky sa veľmi teším, pretože každá prednáška je úžasná, ale obzvlášť sa teším na Alzheimerovú chorobu, ktorú máme v rodine, tak na túto prednášku sa najviac teším. Medzi jednotlivými prednáškami si sestry mohli pozrieť ponuky rôznych firiem, ktoré ponúkali zdravotnícke pomôcky pre pacientov. Žiarsky sesterský deň pripravila Všeobecná nemocnica v Žiari nad Hronom v spolupráci s Fakultou zdravotníctva Slovenskej zdravotníckej univerzity v Banskej Bystrici a Regionálnou komorou sestier a pôrodných asistentiek.